Popri tých prestojoch a popri práve tom čakaní viem, že ty veľa fotíš, lebo venuješ sa aj fotografovaniu okrem herectvu. A aký je to, akože ten rozdiel v tom, že fotíš tých kolegov, hráš s nimi? To je strašná príležitosť. Ja fotím veľmi rád a som rád, že som okrem iného teda, že tu môžem hrať, že som dostal aj príležitosť a Renému to nevadí a nevadí to ani, lebo niektorí producenti sú takí, že sa tvária, nefoď to, nerob a čo ja viem a nechcem, aby ti to, nechceme to dávať von. A zrazu tuto všetko ako perfektne funguje, chodí sem celá moja rodina, hej, od, teda moje deti, môj syn, už si tu dovedol aj nejakú frajerku, kamarátku, som chcel povedať, a sú tu so mnou a proste zapadli do tej partie a normálne ich berú, hoď k tomu povie, dones parochňu, zabudli sme a on beží cez les pol kilometra, hej, a donesie parochňu a potom donesie čaj niekomu a kávičku. Čiže je to také vyslovene rodinné. A s tým fotením to trošku súvisí, že dostal som možnosť nafotiť zozadu, ako vzniká film. Čiže mám neskutočné množstvo tých fotiek, ale snažím sa fotiť nielen hercov, snažím sa fotiť aj teba. Hej, ako si tu s tým mikrofónom, aj produkčných, aj kameramanov, aj zvukárov, aj ako majú herečky dole sukne, keď im dávajú mikroporty, aj stánku fotografu, ktorá práve tuto oproti mne fotí. Jednoducho fotím všetkých a fotím stále. Chcem, aby z toho vznikol dokument, ako vzniká seriál, ako sa rodí seriál. A v podstate už to mám v kope, ako nedávno sme to práve pozerali s Renem, že tých fotiek je strašne veľa a dokonca možno, že z toho nejakú výstavu spravím. Na to som sa práve chcela spýtať, lebo ono to znie tak, že by bola škoda, keby nebola výstava. Uvidíme. Vieš, mňa veľmi poteší to, že tí ľudia, že najprv na mňa pozerali tak čudne, ako tak krivo, že čo tu ja s tým foťakom pobehujem. Potom, keď tie fotky videli, tak potom za mnou začali chodiť a prečo ja na fotke nie som a prečo ja tam mám len jednu fotku. A teraz ja cítim to, že tí ľudia tie fotky aj chcú sa na ne pozerať a každý chce mať tú pamiatku. A mňa to strašne poteší, keď vidím, že tých ľudí to teší a že povedia, jej, dobre sú tie fotky, ako super. A podľa mňa o takých rok, 2, 3, 5, 10 si na to ľudia spomenú a možno tie fotky budú naozaj živé a že to celé pripomenú, že to bolo niečo špecifické. Slovenského severa na slovenského